O príbeh a inšpirácie, ktoré stáli za krásnou detskou knihou Klárka a Snehuľko, sa prišla do našej školy podeliť spisovateľka Ľubica Bátoriová na besedu s našimi druhákmi. Okrem spisovateľky sa na besedu prišli pozrieť aj dva veselé psíky a niekoľko slímákov, ktoré pridali podujatiu ešte viac čara a zábavy. Autorka deťom predstavila hlavných hrdinov svojej knihy Klárku a Snehuľka. Žiaci sa dozvedeli, ako vznikol príbeh o Klárke, jej dobrodružstvách a neobyčajnom priateľstve so Snehuľkom. Okrem zaujímavých informácií o knihe, spisovateľka deti zabávala aj rozprávaním o písaní a tvorbe príbehov, prečítala im ukážku z knižky a ukázala im, ako je dôležité neustále sa učiť a objavovať nové veci. Veľkým zážitkom bolo pre deti stretnutie so psíkmi, ktoré si žiaci pohľadili, pritúlili, ale dozvedeli sa aj niečo o starostlivosti a tréningu. Následne sa pozornosť presunula k slímákom, ktoré si deti mohli vziať do rúk. Počas besedy sa žiaci zapájali do diskusie, pýtali sa na rôzne časti knihy. Beseda s Ľubicou Bátoriovou bola pre ne skutočne nezabudnuteľným zážitkom, ktorý im priniesol nielen nové vedomosti o písaní a knihách, ale aj veľa radosti zo stretnutia s rozkošnými zvieratami. Keď psíky zanechali pár drobných stôp v podobe chlpov, deti sa neostali len pozerať. S nadšením sa pustili do upratovania, vysávania, pričom si uvedomili, že aj takáto činnosť patrí k starostlivosti o domácich miláčikov. Táto malá aktivita ukázala, že zábava a zodpovednosť môžu ísť ruka v ruke. Tento deň ich určite inšpiroval k tomu, aby sa viac venovali čítaniu, písaniu a objavovaniu vlastných príbehov.